Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level Polovník na lade. Jeden kabát mám už niekoľko zím, proti vetru stále chodievam s ním. Má pár dier, mám ho však rád, nemusel som ho prevracať. Jakovia nie sú rovnakí. Nenahnevaj veľkých a starých. Siele ulov široch jakov, ktorí majú mene boss. Využij pripravenú funkciu je pod reťazcom, ktorá má dva parametre slovo a podreťazec. Takže v tom slove hľadáme podreťazec. V našom konkrétnom prípade hľadáme v ID jaka, čo bude to slovo, podreťazec boss. Takže na rozdiel od minulých levelov, kde sme hľadali v slove iba jedno písmeno, tak teraz už hľadáme podreťazec. Na riadku 5 začína definícia tej funkcie, je podreťazec funkcie, ktorá má dva parametre, slovo a podreťazec. Ten algoritmus tej funkcie si ukážeme na príklade. Dajme tomu, že by slovo bolo jo, ju, x, euro. Dáme si aj indexy toho slova 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže dĺžka toho slova je 9 a budeme tam hľadať podreťazec euro. Tiež si dáme indexy 0, 1, 2, 3. A ako to budeme hľadať? Vždy budeme porovnávať v cykle písmená slova s písmenami podreťazca. Začneme samozrejme od začiatku, takže porovnávame J s J. Zhodujú sa, tak ideme ďalej. O a U. Tieto písmená sa nerovnajú, tak zvýšime premennú I, ktorá nám určuje prvý cyklus o 1. Posunieme sa ďalej. Teraz porovnávame OZJ, nerovná sa. Skáčeme ďalej automaticky. Prerušíme ten cyklus. J sa rovná J, ideme ďalej. U sa rovná U, super. X sa nerovná R. Prerušujeme cyklus pomocou breaku a ideme ďalej. U, J nerovnajú sa, break. X, J nerovnajú sa, break. J sa rovná J, U sa rovná U, R sa rovná R, O sa rovná O. Prešli sme 4 indexmi, čo nám určuje dĺžku toho reťazca. Našli sme 4 zhody, to znamená, vraciame pravdu. Tak to nejako ten algoritmus funguje. Všimli ste si, dúfam, že ten posun toho slova euro. Ako sme sa posunovali od začiatku až do úplnej zhody. Tak tá funkcia je podreťazcom, má dva parametre, slovo a podreťazec. Najskôr si nájdeme pravý okraj, pokiaľ nám stačí to slovo euro posúvať. Vidíme, že v našom prípade je to po 5. Posunutie sem už nemá význam, pretože by sme dostali už mimo toho reťazca slovo. Ako nájdeme ten pravý okraj, takže od dĺžky slova, čo v našom prípade 9, odčítame dĺžku podreťazca, čo je v našom prípade 4. Juro má 4 písmena. 9 minus 4 je 5. Takže nám stačí prehľadávať iba indexy od 0 po 5. Takže ideme prechádzať v cykle tým slovom.
prečo je tu plus 1. Keby sme to nechali takto, bez tej jednotky, tak by tento cyklus bol ekvivalentný s týmto polom. I by na to budalo hodnoty 0, 1, 2, 3 a 4 pre ten pravý okraj 5, čo pasuje k nášmu príkladu. 9 minus 4 je 5 a keď máme ten cyklus for pre i v rozsahu 5, tak ten pravý okraj je ako keby otvorený integrál, takže tá 5 tam už nepatrí. No a my práve tú 5 tam chceme mať, pretože chceme skončiť na 5. No a my sme to dosiahli, musíme hodnotu toho okraja, pravého okraja zvýšiť o 1. Čím dostaneme číslo 5 plus 1 je 6, čo bude ekvivalentné s týmto polom. Takže rozsah prechádzania vonkajšieho cyklu máme určený. A teraz si určíme ten vnútorný cyklus. To bolo to porovnávanie. Ukážeme si to ešte raz. Tu nám vyšla zhoda iba pri prvom písmene. Pri druhom písmene z toho vnútorného cyklu vyskakujeme tu. Ale keď natrafíme na väčšiu zhodu, ako v tomto prípade, porovnávame z I a Z, súhlasí. Porovnávame U s U, súhlasí. Tentokrát ten cyklus prebehol dvakrát a pri treťom prechode nastáva break, pretože už X sa nezhoduje z R. A maximálny počet porovnávaní sa samozrejme rovná troške toho podreťazca, v našom prípade 4. A tie 4 porovnávania sa vykonajú tu. J, J, U, U, R, R, O, O. V prvom prípade, pri prvej zhode, sa cyklus ukončuje pri O, čiže pri druhom prechode cyklom, a pri tomto cyklus prebehne úspešne dvakrát a pri treťom prechode nastáva vyskočenie z cykla tým breakom. No a tu si určujeme, ktoré indexy budeme porovnávať. Z toho podreťazca tam máme vždycky indexy od 0 až po 3. To tieto indexy. No ale vždy porovnávame tie indexy s inými indexami slova. Tak v tomto poslednom prípade porovnávame 5. index slova s 0. indexom podreťazca. Tu 6. index slova s 1. indexom, 7. index slova s 2. indexom podreťazca, 8. index slova s tretím indexom podreťazca. No a hodnotu toho orného indexu, indexu slova zistíme tak, že k i pripočítame 1. No a v tomto našom poslednom prípade je i na začiatku 5. 5 plus 0 je 5. Najskôr porovnávame teda 5. index s 0. Potom to zvýšime o 1, takže bude 5 plus 1, takže porovnáme 6 s 1. Je sa zvýši po návrate na 2, 2 plus 5 je 7,
7. index porovnávame s druhým. Opäť vrátime na začiatok, tu sa ja zvýši, už bude je 3. 5 plus 3 je 8, takže porovnávame 8. písmeno s 3. No a tu máme, že ak sa tie písmena nezhodujú, vtedy vyskakujeme z toho cyklu vnútorného, z tohto cyklu a ideme späť na tento cyklus, kde zvýšime to i o 1. No a ak sme z toho cyklu nevyskočili ani na našom prípade, v tomto prípade ani na štvrtý krát, to znamená, že J sa bude rovnať dĺžke toho podreťazca minus 1. Podreťazec má dĺžku 4, 4 minus 1 sú 3, takže ak J sa bude rovnať 3, to znamená, že tie zhody nastanú aj pri tom poslednom písmene, keď je index je 3, tak z toho už je jasné, že sme našli zhodu a vtedy vrátime pravdu. Ak prejdeme tým celým vnútorným cyklom, aj celým vonkajším cyklom a nenájdeme zhodu, tak vrátime false. Tu prechádzame polom všetkých nepriateľov. Opäť využívame v cykle for tú funkciu range. Nájdeme si nepriateľa s indexom e a priradíme ho do premennej nepriateľ, aby sa nám tým ľahšie pracovalo. A teraz ideme zavolať tú funkciu. Aby sme si overili, či meno aktuálneho nepriateľa neobsahuje ten podreťazec boss. Takže zistíme si meno nepriateľa, jeho ID a ten podreťazec bude boss. No a výsledok toho volania si uložíme do premennej je. Je tam to slovo. Ak to tam bude, takže ak je, tak toho malého jaka zabijeme. Takže pokiaľ zdravie toho malého jaka je väčšie ako 0, tak budeme na neho útočiť. Code Combat. Odoslať. Je tam nejaká chyba. Tu mám preklep. Odoslať. Tak. Vidíme, že hrdina si naozaj vyberá iba malých jakov. Toto bol pomerne komplikovaný a zaujímavý algoritmus na nájdenie podreťazca. Koža jakov nás zahreje.